Ráda, musíš to vrátit. Takže jsem ráda, že se, my jsme to takto zjišli, že se podarilo dopísať tu knihu, vytlačiť ju a hele, že se to tu organizovalo. A v prvom rade bych chcela poděkovat kopírovacím spoločnostem Slovenskej republiky, všetkým ľuďom, ktorí do mňa vkladali nádeje a hlavne mám spolužiakom, ktorí niektorí kvôli mne skoro dostali neospravedlivú hodinu. No ale predovšetkým Artemovi. Artem bol počas môjho týždňa tvorivosti pre mňa veľkou inšpiráciou a zaujímavá hlavne jeho životný štýl a príbeh. Už ste sa asi dovtipili, že príbeh sa odohráva v nehostinných podmienkach afganistickej krajiny a vlastne tady by som asi mohla prečítať nejaké úryvky z knihy. Potlesk. Potom budeš zametač.
tomuto dielu, alebo niečo, čo by si k tomu chceli pridať? Ako, ako dopadne hlavný hrdina na konci knihy? Hlavný hrdina, samozrejme, neviem, čo som to mal hovoriť, ale keď sa pozrite na Artema, je vám jasné, že všetko zachrání a všetko bude dobre. Artem v tejto knihe vykreslený ako novodobý Chuck Norris. Ja si niekto to zimno knihu? No, kamaráti. Prečo sú to Artemová cesta Afganistanom a nie práve napríklad Uzbekistanom? Prečo si práve cena bola Afganistan? Lebo som čakala, že si to zapamätáš tento názov a neviem, Afganistan je taká privetná krajina. Lebo na angličtine. Áno, povedal to na angličtine. Ja som pôvodne myslela, že stretol obietnáme a som to pomýlila, tak nakoniec bol v Afganistane. Aj si by som mohla ešte nejaké úryvky prečítať. Keďže máme ešte veľa času. Môžeš. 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 Už 10 rokov pracovala vo svojich rybárskych potrebách nedaleko parku. Samozrejme, počas svojej cesty zachránil niekoľko nevinných ľudských duší a jednu mačku, ktorá uviazol na strome. Hovorili mu ryšavý a... V rybárskych potrebách predal od červíkov, rôzne iné návnady, ale hlavne kúsok svojho srdca. Na scéne mal obraz vodopádov, ktoré navštívil ako malý spolu so svojím bratkom, veľkým bosom ukrajinskej nabije, ktorú Artem neskôr dostal pred súd a donútil ju vypovedať v kauze postrelená husa. Artem mal neobyčajne pestré a krásne mestvo. Často spomínal na to, ako, nahy, ako behal nahy po lúke a chytal motýlo do siete z papieria, alebo na to, ako za sebou ťahal káčera na šnurke. Ale raz sa musel v minulosti postaviť čelo a následne na to uvodiť za hlavu a pomáhať ľudstvu a prírode. Jeho zábavná 8-hodinová smena skončila skôr, ako sa začala. Možno to bol zákazníkvi, možno sortimentom, alebo proste zaspal. Keď sa prebudil, vstal do stoličky, zobral si kabát a svoj povestný kovbojský klobúk a vyšiel. Doma si pozrel svoj obľúbený seriál No počka je zajac, v preklade New Pagedy, večer si umyl zuby ukrajinským maslom a učetal si svoj vyšavý kadere. Lenže si chcel láhnuť na svoj verej myslatý Matea Torbeo, položené v ruskej pliecke, zasplnil mu telefón. Crn, crn. Druhé cinknutie bolo dlhšie, pomyslel si Artem. Keď uvažoval, či to má zbytnúť. Už chcel predsa dávno spať, aby stihol svoj zajtrajší ranný jogging. Nakoniec si uvedomil, že by to mohlo byť niečo dôležité a tak to predsa len zbytnul. Dobrý deň, hovoril s pánim rýšovým Martinom Kalašníkom. Artem chvíľu mlčal, nevedane sa mu zrýchlo tep, začali sa mu potiť ruky a nakoniec odpovedal. Da, kto je tam? Povedal a neodpustil sa pritom svoj silno západo ukrajinský prízvuk. Zdravstvuj, malý diec, tu Saša, ozvalo sa s telefónom. Tvoj starý, dobrý druh, u nás očím bol problém, v Afganistane vypukla vojna, príde na to muž.